Marian, ty si už išiel okolo žumpy niekedy? Ja som sa... Ja so žumpami... Teraz keby si zakopol Vlado... počkaj, ukáž. Jasné. Nenalívaj to do pohárika. Nie, čo si... Počúvaj, keď nemáš gin k tomu... Marian je autom. Daj mi s ginom. Marian je autom. Ja som tu autom. Vlastne lietadlom, ale to je jedno. Ukáž, čo sa kaš. Ukáž. Cítim, že aj ty. Daj! Není špatný. To už sa pozná, fajnšmeker. Ja som si potiahol poriadne, aby som sa nemusel hanbiť. Tak a ty si kožmeker. Predstavujem si, že toto nesiete do Afriky a na colnej kontrole vysvetľujete, čo nesiete. Aké je to na tých hraniciach? Tak je to problém, lebo raz sa nám to vylelo aj na colničku, na letisku, takže museli pomaly evakuovať halu. Ale napríklad raz do Ruska sme to prevažali ako šampón. A prešlo? Prešlo. A tak Kelly Family teraz sa volá rodina, čo to kúpila. Aké vlasy majú. A tá colnička, tá je v pohode. Tak musela sa ísť prezlieť za tú uniformu, už nikto nevyperie. Ale ak ju dobre vyžmykala, tak paradajky je na zahrade určite narastú. Ale na uniforme šampiňov. A vy teda v pracovnom prostredí dýchate toto. Áno, ale viete čo, človek si zvykne a peniaze nesmrdia. Takže ja si myslím, že... Dobre, tak to by to bolo múdre. Adam Celke vyrába bio hnojiva, ktoré vyvážajú ako jediný na svete. Do Afriky. Ďakujem veľmi pekne.